Miss Slovensko 2012 vám prinášajú kláštorná minerálna voda kráľovnej krásy, značková nutrikozmetika Viaderm pre krásu zvnútra a ďalší partneri. Všetci na miesta. Všetci na miesta. Pripravte svetlo. Všetci na miesta. Dámy a páni, sústreďte sa. O 10 sekúnd ideme na stage. Babi, držte sa. Všetky čakáte na pokyn. Záletky polza. Finalistky Miss Slovensko 2012 a The Pastels. Dámy a páni, hostiteľ večera The Bruno 2012. Dobrý večer. Áno, sledujete moju aktuálnu verziu. V mene produkčného domu Forza, agentúry Oklamčák Production a televízie JOJ. Vítajte na 17. finále skutočnej súťaže krásy. Vítajte na Miss Slovensko 2012. Iba jedna z krásnych 12 finalistiek dnes bude mať ten skvelý pocit víťazstva. Len jediná získa titul, po ktorom túži každá. A každá túži, čo si budeme hovoriť, aj po vecných cenách a výhrach a samozrejme účasti na celosvetovom finále súťaže Miss World, ktorá sa tento rok bude konať v čínskom meste Ordos v provincii vnútorné Mongolsko. A to som si nemyslel, to mesto fakt existuje. Na severovýchode Číny je síce menšie na pomery toho štátu, má len 1,5 milióna obyvateľov. A keď som už pri tej cudzine,
nedovolí mi nespomenúť jeden fakt. Každá z našich finalistiek sa tam dohovorí cudzím jazykom, bez toho, aby sa na nej musel smiať celý internet. Naše finalistky... Ďakujem, pohode. Naše finalistky majú veľké ambície, charitatívneho ducha a samozrejme oplývajú tým najdôležitejším dokonalými mierami, ktoré si dnes tu v Incheba Expo Arene budeme môcť do detailu vychutnať. A to nie len my, ale aj odborné oči, ktorým v tejto súťaži hovoríme porota. Dámy a páni, dovolte mi v tejto chvíli predstaviť porotu súťaže Miss Slovensko 2012. Filmový producent Rudolf Biermann. Pekný večer. Česká Miss roku 2009, Aneta Wignerová. Spisovateľ Michal Vývek. Moderátor televízie JOJ a zároveň manažér nadácie televízie JOJ Ľuboš Carnovský. Fotografka Petra Ficová. Producent Jaroslávik. Choreograf Miňo Kereš. A predsedničkou poroty a zároveň tvár projektu Miss Slovensko 2012, to je Magda Šebestová. Váš potlesk pre porotu, ktorá dnes večer rozhodne o majiteľke titulu Miss Slovensko. Ale rozhodujete aj vy doma pri televíznych obrazovkách o svojom titule, a to prostredníctvom SMS hlasovania. A to o titule Miss Sympatia. Nuž, ja si myslím, že dnes večer sa dočkáme neskutočných módnych čísel na tomto móle a o hudobný mix dnešného večera sa postará DJ Robert Burian. A keď môžem tak neskromne, ja si myslím, že na začiatok by malo prísť to najlepšie. A teraz naznačujem tak trošku aj prvú úlohu Promenádu v plavkách, ale predovšetkým človeka, ktorý dnes prevzal záštitu nad zákulisím. Dámy a páni, najsexy hlas slovenského showbiznisu, Michal Hudák. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer. Ďakujem. Hneď v úvode vám musím povedať, že toľko nádherných modeliek pohromade som nestretol ani v tých najodvážnejších snoch počas mojej puberty, naozaj. Ani si nedokážete predstaviť, čo všetko musí človek urobiť, aby sa počas svojej moderátorskej kariéry dostal moderovať až do zákulisia. Takéto show, vážne. To ani nechcem vedieť, čo musel urobiť Bruno, aby mohol moderovať vpredu na móle. Mojou úlohou bude počas dnešného večera sprostredkovať vám tú správnu atmosféru zo zákulisia tejto show. Mám z toho úžasnú radosť, samozrejme. Ale ja keď sa tak pozerám, tak naozaj z toho začínam mať radosť, lebo tu v zákulisí často býva oveľa väčšia sranda ako tam vpredu. Tu totiž sa dievčatá, poďte sa pozrieť, dievčatá prezliekajú, tu ich pripravujú, tu sa líčia, oni sú už dokonca nachystané a prezlečené. A vy toto všetko, tu je to nervové centrum, áno, tu to žije, chápete? Tu je tá správna nervozita, ten správny stres a toto všetko vy zažijete naživo, pretože my tu máme v zákulisí kameru. Musím sa vám priznať, že medzi finalistkami mám aj ja svoje favoritky, napríklad... A určite aj vy. A my spoločne môžeme dnes večer ovplyvňovať výsledky hlasovania o Miss Sympatia, pretože tvoríme spolu jednu veľkú celonárodnú porotu. Stačí poslať prázdnu SMS-ku s tým správnym štvorčíslim vašej favoritky. No a môžete posunúť svoju obľúbenú finalistku na tú víťaznú priečku v rámci hlasovania o Miss Sympatia. Navyše, čo je veľmi dôležité tohto roku, nás všetkých ovplyvnil jeden veľmi silný príbeh. Je to skutočný príbeh misky Mirky Halmy Luberdovej a jej synčeka Ryška. Môj synček predtým iba 2 týždne tak mierne krýval. Potom nejak už prestal chodiť. Tá diagnóza bola povedaná, že je to teda leukémia. Keď som videla niektoré matky smejúce sa alebo proste rozprávajúce sa, tak som tak v duchu v odzovkách si povedala, že Ježiš Mária, to čo sú za ženy, že sa tu dokáže niekto usmievať.
a potom pochopíte, že nemáte na výber, nemôžete 2 roky byť v traume a nemôžete sa kvôli tomu dieťaťu zložiť, lebo mu musíte byť oporou. To v tomto je to zázračné dieťa, hej, že pokiaľ sa mu nedieje nič nepríjemné, nejaký zlý zákrok momentálne, alebo sa necíti zle, tak sa hrá tak ako každé bežné dieťa. Najväčší kameň úrazu je hlavne málo miesta. Každý jeden z nás, kto sme tu, tak by uvítal, ak by proste nemusel byť s viacerými ľuďmi na izbe, pretože každé dieťa má iný režim. Samozrejme, že ten priestor by bol úžasné, keby sa raz podarilo zväčšiť. Je to veľmi dlhý čas, čo tu človek je. To človek prežíva roky. Pre niektorých je to bohužiaľ aj tá konečná, kde strávia vlastne zvyšok svojho času. Tak by bolo pekné, keby to tu bolo pre každého tak nie že komfortne, ale tak obyčajne aspoň, aby sa dalo žiť, nie v extrémnych podmienkach. Ešte máme tak 1,5 roka pred sebou intenzívnej liečby. Chcem ho vydiečiť. Mirkin príbeh je naozaj silný a práve preto sme sa rozhodli za organizátorov Miss Slovensko v spolupráci s nadáciou televízie JOJ venovať celý výťažok z hlasovania, z SMS hlasovania o Miss Sympatia do onkologických centier a do rodín s onkologickým pacientom. Takže, priatelia, hlasujte, pomôžete dobrej veci. Zapojte sa aj vy do hlasovania o Miss Sympatia a to zaslaním prázdnej SMS. Číslo 1. Kristýna Krajčírová, Bratislava 9971. Číslo 2. Martina Cabanová, Banská Bystrica 9972. Číslo 3. Julia Kolárová, Kolačkov 9973. Číslo 4. Jana Naďová, Zvolen 9974. Číslo 5. Dominika Tótová, Levice 9975. Číslo 6. Lenka Petrovičová, Senec 9976. Číslo 7. Valentína Semanová, Michalovce 9977. Číslo 8. Romana Boboková, Prievidza 9978. Číslo 9. Silvia Kimličková, Bratislava 9979. Číslo 10. Denisa Krajčovičová, Bratislava 9980. Číslo 11. Mária Frťalová, Bratislava 9981. A číslo 12. Miriam Matová, Bratislava 9982. Hlasujte, pretože jeden vyžrebovaný výherca získa dovolenku pre 2 osoby do tureckého letoviska Bodrum. Svojimi SMS-kami taktiež podporíte onkologické centrá a detských onkologických pacientov. A dievčatá sa vám už o chvíľočku predstavia v modeloch plaviek značky Victoria's Secret, ktoré si môžete zakúpiť na slovenskom webovom portáli už čoskoro v topánkach talianskej značky Luciano Baracchini a s bižutériou Aftershock London. Ale predtým si pozriete kratučký rozhovor s finalistkou číslo 1. V priebehu celého dnešného večera vám predstavíme samozrejme všetkých 12 finalistiek. Vychutnajte si to. Číslo 1. Kristýna Krajčírová. Bratislava. Pomocná charakteristika. Modelka. Tak ja som sa ešte moc nevidela. Ale či sa cítim sexy? Tak ako kedy, keď som tak fakt pekne namalovaná, keď som upravená, tak niekedy áno. Cítim sa tak. Aké boli vaše začiatky? Začiatky modelingu, kde ma objavili. Stalo sa to tak veľmi nečakane, keď som išla po meste ešte s mojou kamarátkou a zastavili sme sa vtedy v takom menšom obchodíku a tam pani predavačka sa ma spýtala, že či už som v nejakej agentúre alebo či robím niečo s modelingom a ja som vlastne vtedy ako 14-ročné, ako ešte dieťa, povedala, že nie a vtedy ma už poslala na taký menší casting, na ktorý som išla a tam ma vybrali a ja som vtedy bola taká ohorená, lebo nevedela som naozaj, o čo sa jedná, zrazu ma niekto vybral, zrazu som sa niekomu páčila, pritom som sa ešte vtedy naozaj nepáčila ani sebe. Museli ste niekedy klamať? V Taliansku som musela tvrdiť, že mám 16 rokov, aby som asi pôsobila staršie, aby som asi pôsobila aj tak viac zodpovednejšie, lebo predsa len 14-ročné to je ešte dieťa. Najhorší zážitok? V 16 som sa dostala do Turecka, kde sme boli asi 16 bab na jednej izbe v jednom byte, všade bola špina, bola tam jedna kúpeľňa. Čo ste urobili?
keď som volala so svojou tou materskou agentúrou, tak samozrejme, že som im povedala, no je to tu strašné, ja chcem ísť domov, mne sa to tu nepáči, nie je to skoro žiadna robota, je to tu špinavé. Aký bol výsledok? Vlastne mi ani neposlali skoro žiadnu nejakú výpoveď, mi len povedali, že už nie som v tej agentúre, že z toho, aj z toho dôvodu, že som asi troška pribrala. Momentálny cieľ? Dievčatá, moje kamarátky ma tak nutili, že musíš ísť do tej Miss, musíš, že... Tak som išla. Číslo 1. Kristýna Krajčírová. Dámy a páni, Tommy Popovič ako Justin Timberlake na poľovačke a Anita Soul ako Anita Soul v hitovke Maroon 5 Moves Like Jagger. Kiss you for the stars. If it feels right, the name for my heart. If you feel like and take me away, make it okay. I swear I'll behave. You wanna control, so we waited, I put on a show. Now I make it, you say I'm a kid. My ego is big, I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. You want the moves like Jagger, I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. 3, 2, 1, ideš! Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I make you believe that I got the key. So get in the car, we can ride it wherever you want. Get inside it and you want to steer, but I'm shifting gears, I'll take it from here. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll show you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. You want the moves like Jagger, I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you. When you move like Jagger, I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Číslo 2. Martina Cabanová, Banská Bystrica. Pomocná charakteristika, modelka, cestovateľka. Ja len chcem povedať na začiatok, že som od 14 cestovala, takže je toho dosť. A bola som naposledy v New Yorku 3 mesiace, bola som 3-krát v Miláne, bola som v Aténach, v Hamburgu, 2-krát v Tokiu, v Singapure, v Malajzii, v Santrope, na Bali. Bola som v Tajvane, v Koreji. Boli to všetko úžasné skúsenosti do môjho života a vážim si vlastne to, že rodičia ma nechali cestovať už od 14 rokov bez strachu, bez toho, aby si mysleli, že robím niečo zlé tam vonku. Čo vás najviac šokovalo? Keď som bola v Koreji, som si tými časopismi a zrazu pozerám, že v týchto topánkach som fotila a potom pozriem na druhú stranu, že preboha, to som ja. A zrazu som pustila paniku tam, všetkých som tam spacifikovala, že ja som vo Vogue, to sa na mňa pozerajte a bolo také vtipné. A čo škola? Tak tento rok v škole mi povedali, aby som už toľko necestovala, že mala by som sa teda sústrediť na tú maturitu, že nemôžem byť predsa 2 mesiace za pol roku v škole a aby som sa trošku usadila a začala študovať ako normálna žiačka obchodnej akadémie. A ja som povedala, že dobre, no o mesiac už som bola na castingu na Miss, lebo ja neobsedím. A tak som išla do školy s tým, že tak postúpila som na Miss a teraz nebudem často v škole, budem veľakrát v Bratislave a cestovať takto po Slovensku. A pani profesorka triedna už ma tak pozrela, že preboha, Martina, ty neobsedíš. A tak ja som povedala, že povedali ste mi, že nie je mimo Slovenska, tak aspoň na Slovensku. Číslo 2. Martina Cabanová. Ladies and gentlemen, Anita Soul! Take me by the tongue and I'll show you. Kiss me till you're drunk and I'll show you. Want the moves like Jagger, I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. You wanna know
Číslo 3. Julia Kolárová. Kolačkov. Pomocná charakteristika. Speváčka. Ja som sa modelingu nevenovala a postupne človek si tak trošku verí alebo dúfa, že mohol by mať nejaké pekné fotky do budúcna, keď už bude starší a ukázať to vlastne svojim potomkom. Áno, ja som z početnej rodiny, sme piati, ale ja chcem mať tri, aby sa zmestili do auta. Dalo by sa špecifikovať bližšie to auto? No, moji bratia si robili zo mňa stále srandu. Samozrejme, okrem toho, že sme sa hašterili, byli sme sa, kreslili mi z centra fixov fúzy, že či chcem ísť na Ľudovita Štúra, na Maďara, alebo na Hitlera som si mohla vybrať, takže tak. Mohli by ste ukázať, ako to je na Maďara? Ja nemôžem, všetci sa to smejete. Prečo sa smejete? Je to fakt milá príhoda z detstva, ale porozprávajte nám niečo o vašich rodinných hudobných aktivitách. Že moji starší bratia a ja tvoríme cymbalovú skupinu Kolárovci, takže hráme na instrumentálne nástroje, cymbál, husle, violončelo. Ja osobne vlastne hrám na husle a violončelo a popri tom spievam. Poprosíme ukážku. Chodzili by do nás parobci za redom, chodzili by do nás parobci za redom, ale už nechodza, hojaja čuhaja, bo ja špím so zedom. Čo sa vám vybavuje pri slove začiatky? Ako ja spomínam si na moje prvé vystúpenie, som mala asi 14 rokov. To bolo strašné. Sa mi klepali kolena. A teraz? Takže teraz už je to také pomenej, ale človek má stále tremu určite. Číslo 3. Julia Kolárová. Ideš! You wanna know how to make me smile? Hey. Take control on me just for tonight. And if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. So what you learn, I wanna show you twice. Head to toe, ooh, baby, walk me wide, yeah. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this.